strátil aj čas, tak vás srdečne pozdravujem a vítam. Na začiatok zostaňte sedieť, pomodlíme sa po sediačky, aby sme nehrkotali a potom začneme. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pri Duchu Svätý a naplň srdcia svojich veriacich ohňom svojej lásky. Zošli svojho ducha a všetko bude pretvorené. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na začiatku, tak nie je teraz, vždy i na veky vekov. Amen. Blahoslavený a Pavol, Oroduj za nás. Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tak ešte raz srdečne vás pozdravujem a vítam na našom prvom stretnutí z cyklu 4 katekéz. Dá sa povedať, že z prvého cyklu uvidíme, čo sa z toho vypluje, že či budú aj ďalšie cykly, lebo ja sám neviem, čo to ešte z toho bude, ale nedalo mi nezačať a teda hneď prejdeme k veci. Ospravedlňujem sa vopred za tieto powerpointové prezentácie, že sa to stále len učím robiť. Takže je to také amatérske, ale podstatné je to, čo to posolstvo ako nejaký ten obraz, ale možno, že časom sa to bude vylepšovať. Takže naša téma je láska, telo a sexualita podľa Jana Pavla II. Hneď na úvod sa môžeme spýtať, že prečo práve táto téma. Tak nie je to len tak bezdôvodne a súvisí to s tým, čo sme mohli prežiť, alebo čo prežívame ešte stále v poslednom období. A to sú také dve udalosti. Jedna pozitívna, a to ešte v živej pamäti aj u mnohých z vás. Pamätáte si na 22. september, kedy bol v Košiciach Národný pochod za život, kde prišlo približne 80 000 ľudí a bola to také radostné prekvapenie z toho, že je tu taký spiaci obor na Slovensku, a to sú laici, ktorí jednoducho sa vedia zmobilizovať v tejto dobe, ktorá je poznačená ľahostajnosťou, nechuťou, znechutením a jednoducho takou až beznádejou niekedy. No a taký negatívny dôvod, prečo nejak tak k tejto téme som sa nejak tak dopracoval, aby som ju ponúkol, je nový ideologický smer, ktorý tiež prispel možno k takej vojnej účasti v Košiciach, a to je ideológia rodovej rovnosti, alebo gender, alebo už ako ju nazveme, ktorá už je citeľná a prítomná aj na Slovensku. Takže toto sú také dva základné motívy, ktoré ma viedli k tomu, aby som teda dal do ponuky takéto témy, na aké sa chystáme. K tej ideológii rodovej rovnosti zatiaľ som si nepripravil niečo také systematické, ale možno, že v priebehu našich stretnutí sa dostaneme aj k tomu. A prečo? Teda, sme v takéto situácii a vystáva otázka, že čo robiť. Vieme, aká je situácia teda na Slovensku, aj v tej legislatíve, niektorí to sledujete viac, niektorí menej, ale to, že 80 000 ľudí príde do Košíc, tak, a že sa takto národ zmobilizuje prvýkrát od novembra 89, tak zrejme to nie je nejaké také plané bytie na poplach, ale asi niečo sa tu deje. A hlavne sa niečo deje vo svete. Zoberte si Francúzsko, zoberte si Veľkú Britániu, zoberte si Spojené štáty. Skrátka, niečo sa deje. A naša otázka vystáva z toho, že čo robiť. A ja som teda lamentovať? Určite nie. Je veľa petícií, je veľa protestov, je veľa všelijakých katastrofických a apokalyptických scenárov, ktoré vyzývajú na všeličo možné. Zaiste má svoj význam aj to, že človek vyjadri svoj odmietavý postoj k niečomu cudziemu, k niečomu neprirodzenému, k niečomu čudnému, ale zostať len pri tom to je žalostne málo a práve preto
je tu táto otázka, čo robil Karol Wojtyla? Prečo práve Karol Wojtyla, alebo Wojtyła sa to že vraj má po polsky čítať? On totiž to žil ešte možno v takých náročnejších časoch a to boli dve totality. On sa narodil v roku 1920 a keď mal 19 rokov, tak vypukla druhá svetová vojna a fašisti alebo nacisti obsadili Poľsko a o 10 rokov neskôr to boli komunisti, ktorí vlastne svojou ideológiou zabrali jeho národ, jeho krajinu. A v tomto štvordielnom filme, neviem, či ste už videli, volá sa Karol, pod nadpiskom má človek, ktorý sa stal pápežom a pápež, ktorý sa stal človekom. Je to štvordielný film, kde je veľmi pekne vykreslené to, ako Ján Pavol II, alebo Karol Wojtyła, aký zaujal postoj voči týmto totalitám. V úvode tohto filmu my všetci o ňom vieme, že sa jeho vášňou bolo divadlo. Zaujal sa divadlom a takisto to bola poézia, básne a hranie divadla. A oni vlastne, tá skupina mladých vysokoškolákov, keď videla, v akom ohrození je poľská kultúra, tak začala bojovať tým, že ešte s väčším nadšením sa venovali divadlu. Ale nič sa nemenilo, skôr naopak, jeho priatelia a rodičia jeho priateľov a tak ďalej zomierali vo vojne krutým spôsobom. A vtedy v tej skupine študentov, ktorá sa tajne stretávala na to, aby hrala divadlo, aby písali básne, aby pestovali aktívne kultúru, národnú kultúru, tak vznikla taká roztržka, kde jedno také silné krídlo povedalo, my ideme sa chopiť, necháme tak slovo, ktorému sa venujeme, umenie, literatúru, divadlo a ideme bojovať aj my. Ideme strieľať aj my, nedá sa to inak. A vtedy Karol Wojtyła sa postavil tvrdo proti a povedal, že toto nie je cesta. Že odpovedať násilím na násilie nie je cesta a povedal, že on zostane verný tomu začiatku a tej ceste, ktorú začali, ktorá je síce dlhšia, náročnejšia, ale ktorá je zmysluplnejšia a perspektívnejšia. Prišla druhá totalita, kedy on už medzi časom bol vysvetený na kňaza v nejakom 46., ak si dobre pamätám, a od ďalších 10 rokov mal okolo 37-8 rokov, sa stal biskupom. A v tých ďalších dieloch, alebo v tom druhom alebo treťom dieli tohto filmu sa vykresluje, ako narábal so súdruhmi v Poľsku. A Ján Pavol II opäť bol známy tým, že on viedol s nimi dialog. Že on s nimi diskutoval, on ich vtiahol do akademických dišpút. A toto bol jeho vzťah on nikdy nejak tvrdo nevystupoval, neprotestoval. Tam bol také krídlo kardinála Vyšinského alebo kardinála Sapieho, ktorý veľmi tvrdo a proste, a otvorene, ale Wojtyła bol ten, ktorý jednoducho nemal problémy ísť na kávičku ku ním, na politbíro strany a tam si s nimi podišpurovať a tak ďalej. No a tým nechcem vôbec povedať, že teraz máme byť nejak zakriknutí, ticho a len sa prizerať a študovať a neviem čo. Len chcem povedať toľko, že je málo zostať iba pri tom negatívnom a dôležité je vytvárať niečo pozitívne. A to, čo vlastne urobil Karol Wojtyła, tak to bol veľký kus práce, ktorú vlastne chcem teraz tak to dať všetko do takého rámca alebo takého pozadia, že tá teológia tela, ktorej sa ideme dopracovať, že ako k tomu vlastne prišlo na svet. Ako ona prišla na svet. Vujek je poľské slovo pre ujo. Jeho všetci volali ujo. Aj na Slovensku za totality viacerých kňazov volali ujo. Ja si pamätám, keď tu bol pán biskup Rávek na Kaláre, som tam ministroval, tak nám volali ujo Ferko. To bol proste taký zvyk za totality, aj preto, aby sa neprezradili priezviska, tak kvôli tajným týmto eštebákom a tak. A jeho volali Vujek a okolo tohto Vujeka vzniklo šrodovisko, alebo
po slovensky prostredie sa teda preložiť, alebo neviem ešte ako. Ale skrátka, to bola skupina ľudí, ktorá sa s ním stretávala a on sa s takýmito ľuďmi, z ktorých on sprevádzal duchovne, boli to mladí ľudia, snúbenci alebo aj manželia, stretával vo veľmi prirodzených podmienkach, prostrediach, to boli lyžovačky v zime, tam máme mladého Vojtilu na lyžiach a boli to splavy v lete. A tu pri týchto debatách vzniklo jedno veľké dielo. On bol vyštudovaný filozof Karol Vojtila, hlavne v etike a antropológii sa orientoval, bol doma. No a je sympatické, že to, čo vlastne vznikalo v srdci a v hlave tohto veľkého muža, sa nerodilo za písacím stolom, ale na splavoch a na lyžovačkách. V roku 1960 vzniká konkrétne dielo, respektíve dve diela, ktoré začínajú, alebo dávajú tušiť, že k čomu teda Karol Vojtila smeruje. A to bola divadelná hra Klenotníkov obchod, ktorá je už aj na DVD-čku v slovenskom vydaní, ktorá hovorí o snúbencov, ich príprave na manželstvo a je takou, by som povedal, takým hlbavým pohľadom na tajomstvo lásky a manželstva. A potom je to kniha Láska a zodpovednosť. Obidve tieto knižky vyšli v tom istom roku. Takto vyzerá tá Láska a zodpovednosť v slovenčine. A toto vlastne bola taká prvá predtucha toho, že niečo proste ide vzniknúť. On potom pokračoval, až nakoniec z tohto všetkého, čo on tvoril ako biskup hlavne, vznikla teológia tela. Teológia tela, ktorú máme v našom jazykovom prostredí v dvoch verziách, to je česká a slovenská verzia. Tá česká sa volá teológia tela, slovenská sa volá ako muža a ženu ich stvoril. Je to ten istý text, ale úplne inak štrukturovaný, alebo úplne inak zoradený. Totiž to existujú dva originály teológie tela. Jeden originál je taliansky a druhý originál je poľský. Totiž toto vzniklo z talianskeho originálu a toto vzniklo z poľského originálu. To len také technické veci na úvod. Totižto Ján Pavol II ešte skôr ako sa stal pápežom, mimochodom, keď sa dozvedel o smrti Pavla VI, svojho predchodcu, druhého predchodcu, bol to 6. august 1978, tam bol práve na splave so svojimi paťákmi, s tým šodoviskom, s tou skupinou mladých ľudí, alebo teda už starších. A tam sa dozvedel a keď prišiel do Ríma, tak počas konkláve, počas voľby pápeža, keď bol zvolený Ján Pavol I, tak ešte dopisoval poznámky z toho, čo potom neskôr vzniklo ako ucelený celok. Tak to bol ten poľský originál. A keď sa stal pápežom po 33-dňovom pontifikáte Jana Pavla I, tak on použil tie svoje poznámky, ktoré napísal v poľštine a prvýkrát ich verejne predniesol v taliančine. Preto sú dva originály, vlastne taliansky a poľský. A preto aj tá rôzna štruktúra, lebo v poľštine, keď tu mala vzniknúť jedna súvislá kniha, tak to je vlastne, by to neskôr vyzeralo takto, ale nakoniec sa on rozhodol pre niečo iné a to vyzerá takto. Ale k tomu za chvíľku prídeme. Totižto od necelý rok potom, ako bol zvolený za pápeža, to znamená od septembra roku 1979 do novembra 1984, on všetko to, čo vytvoril v tom poľskom originále, rozdelil do 129 katechéz, ktoré mal počas generálnych audiencií každú stredu, s väčšími alebo menšími prestávkami, pretože v tomto 5-ročnom období bol aj atentát na neho v 81. Boli tam mnohé zahraničné cesty, boli tam nejaké jubilejné roky, alebo skrátka menšie alebo väčšie prestávky. 129 príhovorov, alebo tu ich je 133, niektorí hovoria 133, niektorí 120, to je jedno. Tak z tých 130 približne príhovorov
je obsiahnuté to jeho dielo, ktoré on už mal hotové, keď bol zvolený za pápeža. Jeho najznámejší alebo taký najrozsiahlejší životopis sa volá Svedok nádeje. Takto vyzerá obálka knihy Svedok nádeje, napísal ho Američan George Weigel. A v tejto knihe George Weigel veľmi podrobne opisuje celý život Jana Pavla II. Tá kniha má 940 strán. Ja som vám nedoniesol, lebo ešte by som to mal také ťažké na nosenie, dosť čo tu mám týchto kníh. A mám ich hore. A ja som tú knihu prečítal, sa musím pochváliť, ale to len vďaka tomu, že som ochorel. Bol som tak nie celkom chorý, len tak mierne som bol chorý a už som sa aj nudil a tak som začal čítať životopis. A keď to začnete čítať, tak už neskončíte, pokiaľ nedočítate. Tak už, keď som bol aj potom, čo som vyzdravil, tak som to dočítal a nebanujem. Takže skôr ďakujem Pánu Bohu, že som vtedy ochorel, takže niekedy je to aj na niečo dobré, keď človek sa stane niečo nepríjemné. No a v tejto hrubej knihe, ktorá veľmi podrobne opisuje celý život Jana Pavla II. Od narodenia až po smrť, George Weigel hovorí, že spomínaná teológia tela je teologická časovaná bomba, ktorá vybuchne s nedoziernými následkami niekedy v 3. tisícročí. Možno, že je to taký americký spôsob vyjadrovania, taký bombastický, ale čo si na tom bude? Pretože keď to človek číta aj ako teológ, tak naozaj to obsahuje celú teológiu. Teológia tela jednoducho nie je iba o tele, ale je o všetkom. O celom človeku a o Pánu Bohu. O Svetom písme, o antropológii, o filozofii, o teológii. No, ale celý problém je v tom, že vy keď si začnete čítať tú teológiu tela, tak pri najlepšom skončíte pri 3. kapitole. Ak budete môcť tvrdohlaví, možno pri 5. Nechcem vás odrázať, ani vás podceňovať alebo niečo podobné, ale je to veľmi náročný text. Je to veľmi hutné, veľmi filozofické a tak ďalej. A preto vlastne vznikli iné a ďalšie knihy, ku ktorým sa dostanem za chvíľku, ale a preto je veľmi veľa komentátorov. Jedným z nich je Christopher West, ktorý vo svojej knihe Teológia tela pre začiatočníkov v tejto knihe predstavuje celú túto hutnú a náročnú teológiu. Tak je dána podnadpis Stručný úvod do sexuálnej revolúcie Jana Pavla II. Iní to nazývajú sexuálna kontrarevolúcia. Prečo? Lebo sexuálna revolúcia je pojem, ktorý pre nás nie je až taký blízky a známy, pretože sme žili za železnou oponou. Totižto v roku 1968 vyvrcholilo také kvasenie v spoločnosti, ktoré sa pretavilo alebo prejavilo v tej sexuálnej revolúcii alebo v revolte, kultúrnej revolúcii mladých ľudí, študentov, ktorí sa vzopreli proti všetkému, čo bolo tradičné. Rodina, výchova, autorita, cirkev a tak ďalej a tak ďalej. No a to vošlo do histórie aj ako sexuálna revolúcia. Šírilo sa to cez hudobné festivaly, hlavne v Amerike, a potom aj v Európe. Také hlavné motto bolo Make love, not war. Teda milujte sa a nebojujte. To bola aj odpoveď na vietnamskú vojnu. Nechcem sa do všetkých širokých súvislostí dostávať, ale malo to rôzne súvislosti, nešlo len o nejakú sexuálnu revolúciu, ale išlo aj o protest proti zasahovaniu Ameriky do Vietnamu a tak ďalej a tak ďalej. Ale skrátka, bola to sexuálna revolúcia a to, čo urobil Jan Pavel II, nazvali sexuálna kontrarevolúcia. V tejto súvislosti jedným z hlavných aktérov sexuálnej revolúcie bol, neviem, jak sa to číta, Hugh Hefner. Hugh? Viete, kto to bol? Hugh Hefner. Tak som rád. Je to šéf-redaktor Playboya, ktorý je
No, bol asi, ešte žije, má 87 rokov, je tretíkrát ženatý, jeho manželka má 27, o 60 rokov menej. Tento Hugh Hefner v roku 1953 začína vydávať Playboy. A to presne 1. októbra, teraz bolo 60. výročie okrúhle. A z tejto príležitosti v jednom slovenskom časopise, Týždeň, je článok pod nadpisom 60 rokov s Playboyom. Keď som to zbadal, tak som si ten článok samozrejme prečítal. A v tomto článku sa píše také všelijaké omáčky samozrejme a spomína sa tu na úvod celého článku to, že niekedy v 66. roku presne sa v jednej televíznej debate stretli tento Hugh Hefner s jedným konzervatívne zmýšľajúcim katolíkom, oni sa poznali a v televízii spolu debatovali. A bola to seriózna debata o zmysle života, o súčasnej kultúre, o spoločenskom vývoji a tak ďalej a tak ďalej. A prišlo samozrejme aj na už 13-ročné fungovanie Playboya, časopisu, ktorý bol veľmi rozšírený a ktorý bol vlajkonosičom tej sexuálnej revolúcie. A vtedy Hugh Hefner povedal, že keď chcel vyjadriť jadro filozofie Playboya, tak ho zhrnul takto: myslím, že je ňou antipulitánstvo, teda v skutočnosti reakcia na puritánsku časť našej kultúry. Hugh Hefner teda reagoval na pokrytectvo, ktoré vnímal okolo, aj v súvislosti s vnímaním telesnosti, sexuality, kedy sexualita bola vnímaná ako niečo, čo treba tabuizovať, o čom sa nemá rozprávať a tak ďalej a tak ďalej. V tých istých rokoch, teda 50. rokoch, Jan Pavol II začína svoje dielo, ktoré vyvrcholilo v tejto publikácii Teológie tela. Čiže dalo by sa povedať, že je to také súbežné. Ja som sem dal VS, teda versus Hugh Hefner versus Karol Wojtyla. Každý tušíme, že sú to dvaja ľudia, ktorí majú úplne inú hodnotovú orientáciu, ktorí sú, dalo by sa povedať, v protiklade, ale títo dvaja muži majú niečo spoločné. Majú niečo spoločné a to niečo spoločné bolo to, že aj Karol Wojtyla si uvedomoval, že sexualita nemôže byť tabuizovaná. A preto aj on sa rozhodol odtabuizovať túto tému. Podobne ako Hugh Hefner. Ja som bol pred týždňom práve o takomto čase, od 6. do 9. v Košiciach, bol autor tejto knihy. Christopher West zo Spojených štátov amerických, má 44 rokov, otec 5 detí. Prvýkrát bol na Slovensku. A tam v takej, by som povedal, kultúrno-teologickej show predstavil teológiu tela za 3 hodiny. Robil to v Dome kultúry, tam bolo okolo 550 ľudí v Košiciach a mal tam kapelu, mal tam rôzne svetelné efekty, púšťal tam všelijaké filmové zábery a tak ďalej a tak ďalej. A počas tohto večera, kedy predstavoval teológiu tela, tak použil jeden krásny obraz v súvislosti s týmito dvomi chlapíkmi. Predstavte si jeden obraz, kde je znázornená krása človeka. Najkrajší obraz, aký si viete predstaviť o človeku, o mužovi a žene. A toto je dielo Božie, ako nás Boh stvoril. A my vieme, že všetko, čo Boh stvoril, je krásne a nádherné. A tak to bolo aj v raji.
A tá krása, nádhera bola aj vo vzťahu. Bola vo vzťahu medzi mužom a ženou, vo vzťahu medzi človekom a Bohom, vo vzťahu medzi človekom a prírodou. Bola to krása, harmónia, dokonalá súdržnosť. Prišiel prvotný hriech a túto krásu, tento prvotný hriech zničil. Čiže stalo sa toto. Z tej krásy, z toho nádherného obrazu vzniklo toto. A čo sa s týmto robí? Odhaduje sa také niečo, hej? No a prišiel Hugh Hefner a povedal, pozrite sa, toto je to. Vytiahol to z toho koša, tak to tu začal ukazovať. Hej? A tak to robí dodnes. 60 rokov. To je Playboy. A prišiel Jan Pavol II a tiež to zobral z toho koša v tom istom čase a urobil toto. Začal to rozbalovať. Začal rozbalovať a povedal všetkým tým, ktorí ho počúvali, pozrite sa, toto je to, čo potrebujeme objaviť, čomu sa potrebujeme vrátiť. Toto sme my. Hej. Takže a to bola tá teológia tela. Alebo to je tá teológia tela, o ktorej sa chceme rozprávať. Tak čo to teda tá teológia tela je? Dneska to bude len také naznačenie a na tých ďalších troch stretnutiach to už bude do takých konkrétnejších vecí a to je to, čo som robil teraz. V teológii tela nájdete veľa prekvapivých vecí, ako možno vás prekvapilo súvislosť medzi Hefnerom a Wojtylom. Keď človek počuje slovo teológia tela, tak keby toto slovo počul, alebo slovné spojenie počul nejaký hinduista, alebo buddhista, alebo skrátka a možno aj taký nejaký povrchný kresťan, tak sa spýta, však to je niečo ako hranatý kruh, alebo okrúhly štvorec. To je protiklad. Boh je čisto duchovná bytosť a teológia je náuka o Bohu a telo. Isté, no ale my si na kríži. Ja si pamätám, to už je taká odpoveď z konca, hej. Ja si pamätám, ako som bol na návšteve v jednej rodine, ešte som bol bohoslovec. Bolo to na dedine, u nás na Máni. A ako tam sedím v obývačke, tak ten otec domáci, taký 60 mi hovorí, Martin, počúvaj, minule tu sedel môj nádejný zaťko. A on je moslim. Moja dcéra sa teda zoznámila s jedným moslimom. A jak sme tu sedeli v tejto obývačke, v tom kresle sedel, kde ty sedíš, tak sa pozeral na ten kríž a hovorí, ako vy môžete veriť v Boha, ktorý vykrváca na kríži? Čo to je za Boha? To je škandál. To je proste... A on to tak úplne povedal, že oni zostali, hej, tí domáci. A preto sa ma pýta, že čo by som mu povedal. Že či je na to nejaká odpoveď, že on nad tým nikdy nerozmýšľal. Pre neho je to samozrejme, pre nás je to samozrejme, že vidíme ukrižovaného Pána Ježiša na kríži, že vidíme jeho telo a tak ďalej. Ale on vtedy zostal úplne bez dýchu a proste odrovnaný. A niečo podobné, keď do dôsledkov premyslíme, tak vzniká pri takomto slovnom spojení. Hej, ako pre toho moslima, ten ukrižovaný, že je Boh, tak jednoducho je to niečo, na prvý pohľad niečo veľmi v kontraste, ale práve to je na tom zaujímavé, že náboženstvo kresťanské je náboženstvom najviac materiálnym, najviac telesným. Sú na to dva dôvody, minimálne, alebo dva hlavné dôvody. A to je tzv. Inkarnácia, alebo vtelenie, že Boh sa vtelil, že Boh zobral na seba telo. A potom sú to sviatosti. Keď si zoberiete všetkých 7 sviatostí, tak všetkých 7 sviatostí obsahuje niečo materiálne. Bez toho materiálneho by to neboli sviatosti.
krst, birmovanie, eucharistia, manželstvo, kňazstvo, skrátka všetky spoveď a pomazanie chorých. U každej sviatosti sa viaže niečo materiálne, niečo telesné. A Boh jednoducho sa stotožňuje s niečím telesným, s matériou a s telom. Ježišovi Kristovi a v sviatostiach. A toto dáva dôvod, to je aj hlavný, by som povedal, pilier našej kresťanskej viery, že Boh sa vteluje, že jednoducho berie na seba telo, ako by sa oblieka do tela. Nekonečný, nesmrteľný, svätý Boh vyzerá ako, alebo je človekom, o ktorom a o človek je, naša každodenná skúsenosť nám hovorí, že človek je obmedzený, hriešný, smrteľný a tak ďalej, tak nedokonalý. Toto je dôvod, prečo môže existovať teológia tela, tak je skrátke povedané. No a Ján Pavol II v tej svojej teológii tela hovorí, že telo vstúpilo hlavnou bránou do teológie, práve tou inkarnáciou, že Boh sa stal človekom tým vianočným tajomstvom. Telo jednoducho už nie je pre teológiu niečím vzdialeným alebo niečím nenáležitým, ale vstúpilo hlavnou bránou do teológie. To je citát od Jana Pavla II. V 33. kapitole, či v 33. katechéze. To sú také moje skratky, podľa ktorých sa to ľahko nájde, keď sa to chce nájsť aj v súvislostiach. Ďalší taký prekvapivý postreh z učenia Jana Pavla je, že keď sa povie telo, tak sa myslí na niečo biologické. Biológia je predmet, ktorý skúma telo, ale Ján Pavol II vo svojej sexuálnej kontrarevolúcii prichádza s tézou, že naše telá sú nielen biologické, ale naše telá sú aj teologické. To hovorí v 9. katechéze. Naše telá sú nielen biologické, sú aj teologické. To je ako kopernikovský výrok v oblasti teológie. Ďalšia z jeho katechéz, kde dáva do protikladu kresťanskú vieru s manicheizmom. Manicheizmus to je jeden filozoficko-teologický prúd, heréza, teda blúd, odvodený od Maniho, alebo Manichea. A tento vzdelaný mních svätého života tvrdil, že všetko, čo je telesné, všetko, čo súvisí s telom a s hmotou, je zlé. A bolo to dosť rozšírené učenie medzi biskupmi v celej katolíckej cirkvi. Koniec koncov je to aj v dnešnej dobe to pretrváva. Počuli ste už výrok pri takej dobrej hostine, obede alebo večeri, keď si ešte niekto nakladá a je a hovorí, radšej nech trpí hriešne telo, ako by mal výjsť Boží dar na zmar, hej. To sú také všelijaké výroky, ktoré potvrdzujú tento manicheizmus, že telo to je niečo zlé, niečo hriešne a duša to je niečo sveté, niečo posvetné. Hej. A Pán Ježiš sám hovorí v Evanjeliu, že nie je to, čo do človeka vchádza, ho znečisťuje, ale čo z neho vychádza, to ho robí nečistým. A tým nazval všetky pokrmy čisté. Alebo vyhlásil všetky pokrmy za čisté. Že ten manicheizmus on pretrváva v našich hlavách veľmi, veľmi vytrvalo. Aj keď sa povie slovo sexualita, sex, každý deň myslí na niečo zlé, na niečo hriešné, lebo je to telesné. Ján Pavol II, keď teda dáva do kontrastu tieto, ale Ján Pavol II teda hovorí, že toto nie je kresťanstvo. Toto nie je teologicky správny výrok, alebo kresťanský správny výrok, že radšej nech trpí hriešne telo, ako Boží dar by mal ísť na zmar. Ako keby sa ten zákusok mal pokaziť, alebo vyhodiť, radšej nech hriešne telo trpí. Telo nie je hriešne. Človek je hriešný celý a je hriešný nie kvôli tomu, že má telo, ale kvôli tomu, že má srdce, ktoré je zasiahnuté zlom. No, ale to je vedľažie. No a Ján Pavol II nazýva, že to, čo hovorí manicheizmus, to je vlastne antihodnota. On pokladá telo za antihodnotu manicheizmus, ale kresťanstvo pokladá telo
za hodnotu, ktorá je ešte stále nedostatočne ocenená. A to je vlastne hlavný prínos učenia Jana Pavla II. O manželstve a sexualite a o láske a manželstve, kde vlastne sa snaží doceniť telo ako hodnotu, ktorej stále chýba patričné docenenie. Veľmi šokujúce na celej teológii tela je, že znovu a znovu Jan Pavol II prináša do súvislosti alebo do vzájomnej súvislosti Boha v jeho tajomstve Najsvätejšej Trojice, úplne abstraktné teraz, prepáčte, myšlienky možno použijem. Boh je jednota troch osôb, medzi ktorými prúdi láska. A on, keď chce priblížiť toto nekonečné tajomstvo, ktoré prevyšuje ľudské chápanie, tak používa prirovnanie k manželstvu. Používa prirovnanie k manželstvu nie ako nejakému abstraktnému pojmu, ale používa konkrétne manželské spolužitie, následkom ktorého vzniká človek. Čiže hovorí o intímnom zblížení manželov, keď chce priblížiť tajomstvo Najsvätejšej Trojice. Už tu máme príležitosť vytušiť, že telo nie je antihodnota, ale že je nedostatočne ocenená hodnota. No a ja vám prečítam jeden citát, ktorý vyslovil Jan Pavol II 30. decembra 1988 pri svätej omši, keď mal kázeň na sviatok svätej rodiny. Hovoril o tom, že keď hovoríme o tajomstve Boha, o tom najabstraktnejšom a najvznešenejšom a najväčšom tajomstve, že Boh je jeden v troch osobách, tak každé prirovnanie, ktoré na to používame, je nedostatočné. A pritom tvrdil, že manželské prirovnanie alebo prirovnanie k manželstvu je najmenej nedostatočné. Najmenej nedostatočná analogia alebo prirovnanie. A keď hovoril teda o tomto spoločenstve muža a ženy a o živote, ktorý dáva začiatok, ktorému dáva takéto manželstvo spoločenstvo muža a ženy začiatok, tak vyhlásil, na tomto svete nie je dokonalejší a úplnejší obraz Boha, ktorý je jednota a spoločenstvo. Neexistuje žiadna iná ľudská skutočnosť, ktorá by lepšie zodpovedala, ľudsky povedané, tomuto Božiemu tajomstvu. Čiže to je ďalšia taká pecka od Jana Pavla II., ktorý hovorí, že je to práve sexualita a naše telo, ktoré nás privádzajú k pochopeniu alebo priblíženiu sa tajomstvu Boha. A o tom je vlastne celá teológia tela. Tie slúbené knihy, ktoré som tu priniesol, ďalšie, je ešte Muži a ženy sú z ráje. Je to český preklad od Američanky Mary Healy. Sprievodca teológiou tela Jana Pavla II. Sa to volá. Je to niečo podobné ako toto. A je to viacej na takej biblickej báze a na takej práci v skupinách robené toto. Potom najnovšia novinka je teológia jej tela a teológia jeho tela. Od Jasona Everta, Američana, predovol sem píše Christopher West. Vyšlo to v Dom Boskovi, vydavateľstvo Dom Bosko stojí to 7 €, mal by to dostať byť vo všetkých obchodoch. A nakoniec je tu ešte v taliančine La sessualità secondo Giovanni Paolo II, sexualita podľa Jana Pavla II. Je to od francúzskeho autora Inesa Semena, ale ešte v oficiálnom slovenskom preklade to neexistuje zatiaľ iba v takom pracovnom. Takže toto sú všetko také snahy o priblíženie toho veľmi hlbokého, hutného a náročného na pochopenie originálneho učenia, ale práve zmyslom týchto našich stretnutí nedeľných by bolo tak nejak priblížiť si viacej a rozmeniť na drobné to, čo Jan Pavol II učí. Ja sa budem snažiť vždy tak do 3/4 hodinky skončiť. Hej? Lebo dneska sme poučali so všetkým možným a lepšie dávať v malých dávkach veci,
ako nejak zavaliť vás niečím náročným. Takže toľko, možno tomu dnešnému. To, čo je pred nami, tak ja sa budem pridržať. Existuje veľa delenia alebo veľa členení tejto teológie tela. Stretol som sa už s rôznymi takými rozdeleniami tejto veľmi rozsiahlej náuky Jana Pavla. A to, čo tak ja pokladám za také najjednoduchšie, vlastne tak ako to Christopher West rozdeľuje na také dve hlavné časti a potom každá z tých dvoch hlavných častí má 3 kapitoly. A do Vianoc by som chcel tú prvú časť tam nejak prebrať a po Vianoci a potom cez pôst tú druhú časť. Tá prvá časť je o tom, že kto sme, a druhá časť je o tom, čo máme robiť, alebo ako žiť tú pravdu o nás samých, ktorú nachádzame vo Svetom písme. A tá prvá časť je teda rozdelená do 3 kapitol, ktoré majú nadpisy pred figovými listami, figové listy, bez figových listov. Úplne jednoducho, vidíte, že ten Christopher West má taký dar tieto veci nejak tak priblížiť. To je teda prvá časť, čo by som rád o tom sa zmienil teda do Vianoc. A druhá časť je o tom, ako žiť tú pravdu, o tom, kto sme. A prvá kapitola z tej druhej časti, respektíve 4. kapitola, má názov Celibát a panenstvo pre Božie kráľovstvo. 5. alebo 2. kapitola z tej druhej časti má názov Kresťanské manželstvo a posledná 6. plodnosť. No takže toto je taký panoramatický, mohol som toto aj napísať, ale ja to tiež tak zabehu skoro ešte robím. Toto je taký panoramatický prehľad možno toho, čo nejak tak je pred nami. A ako vidíte, teológia tela to nie je iba o nejakom výreze zo života človeka. Jan Pavol II na viacerých miestach hovorí, že sa to týka celého človeka, sa to týka zmyslu ľudskej existencie ako takej, to, čo on tu píše. A ako z tých podnadpisov ste videli, týka sa to nielen tých, ktorí žijú v manželstve, týka sa to aj tých, ktorí žijú v celibáte alebo v zasvetenom živote, týka sa to tých, ktorí ešte sú na ceste k nejakému rozhodnutiu životnému stavu. Skrátka, týka sa to každého človeka, to je na tom pekné. No ale už moc vyprávam. Tak na záver skončím tým, čím som začal, totiž to tým národným pochodom. Bola to pecka, bol to taký zážitok, myslím si, že pre každého, kto tam bol. A už niekoľko týždňov, dovolím si povedať aj mesiacov pred národným pochodom, tí hlavní organizátori, my sme sa tak stretávali a koordinovali sme to, tak pripravovali, tak hovorili, že to najdôležitejšie nebude 22. september, či 21. či kedy to bolo, ale to, čo bude potom. A to je pochod v našich hlavách. Urobiť nejakú zmenu v takom mysle, že sa spíše nejaké memorandum, nejaká petícia a tak ďalej, to nie je problém. Problém je zmeniť myslenie. A toto chce byť taký skromný príspevok k tomu, a preto aj to, čo si tu budeme hovoriť, to môže zostať iba informáciou, ale môže to byť aj podnet k tomu, že naozaj to vpustíme do nášho srdca a jednoducho pomaličky. Ja ešte som vám zabudol povedať, odpustite mi ešte, tie úvody sú také dlhé. Ako som sa ja stretol s teológiou tela. Bolo to v roku 2005, keď zomrel Jan Pavol II, som bol v Ríme a o 21:37 ja som práve slúžil omšu na okraji Ríma v jednej farnosti a slúžim omšu, mal som kázeň a práve zvonil umierážik. Tak som musel kázeň prerušiť na 5 minút, asi približne, potom sme svetu omšu dokončili a bol som tam s mojím spolužiakom z Burundi a rozhodli sme sa, že hoci je už 10:30, keď sme sa vracali na internát, a už sme boli aj unavení a tak, ale že toto nemôžeme len tak nechať, tak sme išli na námestie Sv. Petra. Prišli sme tam po polnoci, lebo už autobusy nechodili a už sa ešte bolo dosť plné námestie, už sa vyprázdňovalo. A ako sme išli po tom námestí, tak zastavil ma taký párik.
že good evening, excuse me, hello a tak. A že do you speak English? No, že little bit a tak. No a to boli takí dvaja Američania, mladí, cez 20 rokov, neviem, či už boli svoji, alebo ako. A pýtajú sa ma, že čo si myslím o teológii tela? Či už som počul, že teológia tela existuje. A hovorím, že hej, že počul som a že prečo sa ma, čo som im povedal, čo som vedel, tak matne. A potom sa pýtam, že a prečo sa pýtate? A oni hovoria, viete, zastavili nás novinári a spýtali sa nás túto istú otázku. A my sme sa medzi sebou pohádali, lebo jeden z nás si myslel, že to je provokácia a druhý si myslel, že to je ako seriózna otázka. Hej. Čiže opäť sa vrátim k tomu gulatému trojuholníku, že ono tak, keď niekto tak úprimne nad tým rozmýšľa, tak sa zháči, že teológia tela. Hej, že no nič, krátka. A títo dvaja mladí Američania jednoducho, a tá atmosféra, hej, keď svietili ešte tie dve okná, v ktorých zomrel pred vyše 2 alebo 3 hodinami vtedajší pápež, to bol taký silný, veľmi silný zážitok, subjektívny samozrejme. A vtedy som si povedal, nervy, tak s týmto treba čosi robiť. A ono to tak rokmi zreje v človeku. A homosexuáli majú vo svojom slovníku výraz coming out. Ste počuli coming out? Coming out znamená, že niekto žije nejakým štýlom, ale robí to potajme. Ten svoj životný štýl realizuje v tajnosti. A coming out, že to zverejní. Hej. To bol nejaký ten poslanec v našom parlamente, ktorý do mikrofónu povedal, že má takú a takú orientáciu. Tak to je coming out. Hej. Tak toto je pre mňa taký coming out teraz, čo sa týka teológie tela. Hej, lebo po mne to tak tiež rokmi zrelo a čítam a sledujem život a rozmýšľam a tak. A hovorím, tieto práve ten pochod na život aj to LGBTI jednoducho človeka akoby tak tlačí do toho, že naozaj robme čosi a tak chcem, aby čím viacerí ľudia vedeli, alebo aspoň, aby sme tušili, čo to tá teológia tela je, lebo ja som tiež na ceste. No a keď som teda pri tom pochode za život, tak tam v Košiciach sa rozdával takýto pro-life manuál, ktorý má podnápis, čo môžeš urobiť pre záchranu počatých detí a šírenie kultúry života. Tak ja som potom neskôr sa stretol s tým Dušanom Škurlom, ktorý stojí za touto brožúrkou a zobral som toho viacej a chcem to dať aj vám ako ponuku. Ak môžete, tak venúť na to 50 centov, mňa to stálo teda tých 50 centov za kus. Je to taká príručka, ktorá nás povzbudzuje, aby sme nezabúdali na to krásne a jedinečné, čo sme prežili v Košiciach, alebo čo sa odohralo v Košiciach. Takže aj v tomto duchu tak nejak vnímam to, že je dobré, aby sme nejak tak nezaspali, alebo teda s bdelým srdcom vnímali, čo sa deje okolo nás a robili niečo pozitívne. Takže toľko na dnes. Ak máte chuť a čas, o týždeň sa teším na ďalšie stretnutie a neviem, či nejaké otázky vás svrbia na jazyku, nech sa páči spokojne. Ja som sa pýtal, že ako sa dali odpovedť tomu pánovi, ktorého nadchádzajúci Zadko bol moslim, sa mu smial, že verí v niekoho, kto je krvácal na kríži. Až ste mu dali. Áno, tak hovoril som o tom, že je to škandál. Že to, že zoberte si dnešné evanjelium Krista kráľa a Ježiš na kríži. Povedal som mu tak realisticky najprv toľko, že logická odpoveď na to nie je. Lebo to nemá logiku, ľudskú logiku. Už to nemá logiku, že Boh sa stáva človekom. Už to je nelogické. Už to je škandalózne pre Židov dodnes. Židia, keď počujú, že teda keď počuli pána Ježiša, ako povedal prvá, ako bol Abraham, ja som, tak chytali kamene. To je rúhanie. Keď počuli Ježiša, ako povedal, odpúšťajú sa tie hriechy tomu, čo bol na lôžku, to bolo rúhanie. Podobne pre toho moslima, keď vidí Ježiša na kríži a my si ho uctievame ako Boha, to je pre neho rúhanie.
Je to škandál. Ale ja som sa snažil odpovedať tým smerom, že pravá láska sa ukazuje, že Boh je láska. Vychádzal som z definície svätého apoštola Jána, prvý list Jánov, 4. kapitola, 18. a 16. verš, kde sa hovorí, Boh je láska. To je najkrajšia definícia Boha. A láska sa cíti nie len vtedy, keď mi je dobré, ale aj vtedy, keď ma to niečo stojí. A čím viacej obetujem, tak tým viacej dokazujem lásku. Keď je Boh láska, par excellence, je maximálna láska, tak on obetoval všetko. To je vlastne kríž a ukrižovanie. A preto my, kresťania, veríme, že jednoducho Boh, ktorý je láska, išiel tak ďaleko, že už ďalej ísť nemohol. A ako to povedal sám Pán Ježiš, nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Pri poslednej večeri nazval som vás priateľmi a tak ďalej. Niekto sa spýta, prečo nepovedala nepriateľov. Ten, kto je láska, nemá nepriateľov z jeho pohľadu. Z pohľadu ľudí samozrejme Ježiš má nepriateľov, ale z jeho pohľadu on sa nehľadal na nikoho. Ale toto je druh otázky, na ktorú si musí dať odpoveď každý z nás. Tak ako je otázka, čo je to láska. Na to neexistuje univerzálna definícia, ale my svojim životom, zmýšľaním, životným putovaním dávame a hľadáme odpovede. A toto je jedna z takých otázok, kde síce ja môžem odrapotať nejakú katechizmovú odpoveď, ale to rozhodujúce je to, že čo ja znútra. Hej. Podobne ako s týmto, ja sa to môžem naučiť na spamäť, ja to môžem replikovať. Včera to boli manželia Lalkovci a hovoria, že robili také školenia o Billingsovej metóde, o prirodzených metódach plánovania rodičovstva a tak ďalej. A že chodili tam ľudia, ktorí všetko zvládli, všetky testy a tak ďalej, ale nakoniec zistili, že ich životný štýl je úplne kdesi inde. Hej. To ako keď sa bohoslovci za socializmu učili marxizmus-leninizmus. Alebo keď sa jehovisti učia katechizmus. Oni ho ovládajú lepšie ako mnohí kresťania, katolíci. A to som zabučil, sorry. A neviem, či to teda stačí. Dobre, nech sa páči. Ja by som ešte doplnila, tá sexuálna revolúcia v 1966 vypukla hlavne z toho dôvodu, že vtedy vlastne vznikla prvá antikoncepčná tabletka. Áno. Tam začal ten boom. A vlastne na túto teológiu tela potom teda reaguje aj Jan 6. Pavol 6. z tým Humanae Vitae, že vlastne už tam používa často teológiu tela. Hej, tam už využil veľa spolupracoval s Karolom Wojtylom, len tam to bolo dosť zamotané, to sa opisuje v tejto knihe, že tým, že v Poľsku bol komunizmus, tak Karol Wojtyla sa nemohol zúčastňovať na príprave tej encykliky. A tento autor tak veľmi smelo hovorí o tom, že keby Karol Wojtyla mohol byť pri zrode tej encykliky aktívnym spôsobom, tak tá encyklika by hovorila to isté, by učila to isté, ale by trošku obohatila ten uhol pohľadu. Že by tam niesla viacej krásy, hĺbky a teológie, ako to je v prípade toho, čo my máme na papieri. Ale tak to trošku zabiehame do detailov, ktoré nás čakajú. A však neviem. Dobre, tak taká pekná poznámka, za ktorú ďakujem Mariánovi, bola, že na budúce, keď tu budem chystať túto miestnosť, tak nie po 3 stoličky, ale buď po 2 alebo po 4. Hej, že keď ste takýto druh prednášky, tak sa ospravedlňujem. A teda v tom duchu chcem aj povedať, že je dobre si dopovedávať tieto veci, či už vo dvojiciach, alebo aj v širších partiách. Ste tu možno v rámci spoločenstiev, alebo teda ako manželia, snúbenci, priatelia, alebo celkovo. Takže sú to veci, o ktorých je dôležité rozprávať, o ktorých je dôležité rozmýšľať, meditovať, modliť sa, pretože sa nás to týka. V angličtine je taká krásna slovná hračka, že theology of body is for everybody. Teológia tela je pre každého.
ako som sa tu už snažil naznačiť, jednoducho, prečo? Lebo každý máme telo. A keď nepríjmem svoje telo, posledná myšlienka, keď nepríjmem svoje telo, ako môžem, ja keď niekomu niečo darujem, nejakú kytičku kvetov, neumelých, hej, ako sú tam, ja nemôžem darovať niečo, čo nie je pekné, čo si ja nevážim, to je rozpor sám v sebe. A keď ja nepríjmem seba samého so svojou telesnosťou, so všetkým, to som, čo je to za dar? Čo je to za lásku? Takže aj toto je zmysel práce Jána Pavla II., aby láska bola krásna, aby bola skutočná, opravdivá. Je náročná, ale čo nič nestojí, za nič nestojí. Houk, amen. Sláva Otcovi, Synu i Duchu Svätému. A nech vás žehnal